Relácie Mimišov, Milo, poď ku mne. Ja Miro. Ideme sa vyskúšať, posprchovať. U týchto žien. Na izbu číslo. Ideme sa vyskúšať, posprchovať na izbu číslo. Neviem, aké číslo. 1, 3, 2. 1, 3, 2. Dobrý večer. Dobrý večer, složili. Môžeme mať na to chvíľu? Môžeme, hej. No, vynovali teraz telesnú výchovu, strašne sme sa spotili a naše sprchy sú všetky obsadené, tak či by sme sa mohli osprchovať vlastne iba ja. On sa kúpa. Iba on, ja voňam prirodzene. Áno, my sme totiž z jednej relácie, tuto na rádiu Indro, z relácie Mimišov a pravidelne sa kúpame v umývadlách, takže... Ale máte šťastie, že nie ste chlapci, lebo chlapci môžu umývadlá. Tak nerobíš teda žiadny problém, keby sa tu okúpame? V pohode, hej? No. Ty si ďaká. To poď skús. No. Tak, vyzliekam sa, no. Ako môžete počuť, tak sa vyzliekam. Dobre, Miro, pustím ti vodu. Pusti mi vodu. Akú máš rád? A takú vlážu. Letnú. Vlážu. Budem použiť aj vašu jar? Jasné. Pohode, hej? Aj Mikulca, tam je Mikulca. Tam som sa vydezinfikovať. Tak tu vám chodia kúpovať chlapci. Čo ti to pripomína nové? To je asi premiéra, čo? Hej. Tak potom kľudne vy sa môžete prísť k nám okúpať, keby ste potrebovali. Do umývadla napríklad. Co je blok, tretie poschodie. Áno, áno, povedzte ešte rady, všetci počujú. Co je blok, tretie poschodie. A číslo izby? 227. Milo, som v pohode, chalan? Vyzerám dobre? Bradavky sa ti nádherne lesknú. Podľa mňa vyzerám celkom dobre, ako neviem. Vieš, že som sa nevyšiel. No skús to umyť teraz od seba. No skúsim, to bude trošku väčšie dole. Ináč, ženy, nechcete mi myť chrbátik, lebo trošku tam nie je. Čo vy na to? Fakt ako bez rany, bez Asi ošťania. ja neviem koho, no. Kosti. Tak baví sa ťa Miro ako klasicky? Nie, fakt minulo, keď som sa mila, tak mi vyskočilo rameno a nechcem to riskovať znova, tak keby mi pomôžete, tak vy, veľmi by ste mi pomohli tým, že by ste mi pomohli. Ty mu nepomôžeš? Nie, ja nebudem pomáhať. Tak Miro, vidíš, nie si moc sympatický tu dobre stočný? V pohode, už som si zvykol na takéto reakcie. No sa doumývaj. A že to ide ťažko umyť, čak ja som rád, že mi pomôžu aspoň 4 umky ďalší naraz. No potom si to necháme my dva spolu na večer, dobre? Alebo ja si to nechám na sebe zaschnúť. A potom to iba najďalšie, zoškrabem. si odlož tej Potom to iba zoškrabem, čo vy na to? To dobre, tak si natlačí. Ja som to mal aj utierak, sa mi zdá. Áno. Ty ho tu máš? Dobre. Dobre, ženi, tak ďakujeme, že ste nám dovolili využiť služieb vášho umývadla. Takže ste boli konať také stresné. Ďakujem vám, že ste mi umýli ten chrbát. Vy ste ma naozaj úplne potešili. A my ideme ďalej. Vysielame ďalej, počúvajte. Ešte sa môžeš. Ešte môžeme ďalej tu byť? Tak idem ja? Ešte aj on môže. No vidíš. On je trošku viac chlopatý ako ja. Tak ak sa ma Preto sa Ak nesprávne. sa ma páčia chlopy, tak pohode. On sa My preto len močíme do vedľa. Dobre. Tak sloční, môžete sa počuť.